tak ho vybrali. A kto by si chcel skúsiť, tak si môže skúsiť. Kto nie, tak by sa len Stredná škola obchodová služieb a také nové odborné učebne pre stolovanie a techniku obsluhy. Myslím si, že to je taký jeden z prvých krokov k tomu, aby sme zabezpečili vyučovanie týchto odborov na patričnej úrovni. Je tu možnosť prehliadky objektov školy, prezentujú sa so svojimi zručnosťami barmani, takisto kaderníčky, kozmetičky. Žiaci základných škôl si majú možnosť sami vyskúšať tieto zručnosti v konkrétnej praxi. No a zároveň je to otvorenie dvoch nových prevádzok, a to je bar v škole, ktorý bude slúžiť ako pracovisko odborného výcviku a praxe pre žiakov hotelovej akadémie, spoločného stravovania, odboru kuchár čašník. Ďalej je to pracovisko odborného výcviku v junior komplexe. Je to známa kaviareň Mladosť, ktorá je rekonštruovaná, ktorá bude slúžiť aj pre verejnosť. No a takisto chceli sme dať tomu trochu aj taký hodnotový rozmer, nejaký duchovný rozmer. Takže dnes otvárame tzv. Malú galériu, priestor školy, kde budú vystavovať naši žiaci, zamestnanci. Ako prvá vystavuje pani kolegyňa magistra Galambová veľmi hodnotné malby, takže aj tento rozmer sme sa na tejto akcii. Aké ešte chystá škola do konca? Tak chystáme niekoľko podujatí. Ja si myslím, že aj to samotné zameranie našej školy, jej charakter nás trochu predurčuje a záväzuje k tomu, aby sme boli aktívni v tej takej spoločenskej oblasti. Takže jednak je to organizovanie tradičného futbalového turnaja zamestnancov škôl medzinárodného, ktorého sa zúčastnia hráči z 3 krajín. Potom je to podujatie Forfest, ktoré si už získalo svoju tradíciu. Sú to zároveň akési majstrovstvá v gastroodboroch žiakov škôl Banskobystrického kraja. Plánujeme tiež aj hudobný festival. Uvažujeme o tom, že by sme sa podujali aj na možno menšom rozsahu vlastný festival, tzv. Socios Fest, vlastne Stredná škola obchodnej služieb Fest, kde by vystúpili amatérski a možno, že aj profesionálni niektorí umelci. No a samozrejme sú to rôzne týždne kuchyň. Budeme sa usilovať o to, aby každý mesiac prebehol jeden takýto týždeň, že by to bola taká normálna súčasť života školy, kde by sa žiaci naučili nové receptúry, nové zručnosti v medzinárodných kuchyniach a myslím si, že toto je taká tradícia, ktorá dosť oslovuje verejnosť. V hospodárskej kríze, v akej sa nachádza celá samospráva, je vôbec umenie, aby prežil aj kraj, pretože tých prostriedkov je veľmi málo a slúži veľké pánovi riaditeľovi aj celej škole, že sú schopní z vlastných zdrojov urobiť to, čo urobili. Práve naopak kraj sa snaží pomáhať aj v tejto mizérii, ktorá momentálne je, ale niekedy to nie je tak, že nedá sa priložiť ruku k dielu peniazy, nedá sa priložiť ináč.